všetci do Penny Games pri našej novej časti. Dneska si zahráme Arena Breakout. Áno, už som dneska hral, ale čo som vám povedal, slúbik, že dneska 4 videjka, kámoško, to dúfam, že dám. Tak si videli moje najlepšie videjko, tak keď nie, tak sa chcem na to pozrieť. Ale teraz si zahráme to skipnem. Takže 3, 2, 1, skip. OK, sme tu a poďme na to. Som dlho nehral Loot Runy o tom, že vlastne ty sa ľudíš a tak to bereš zbrane a potom vlastne chápeš. Najdrahšie veci bereš. Takže tak. Kámoško, dobre. Je to good. Ja som vždycky bral úplne nejaké iné veci, čo som ani nemohol asi brať. Proste nejaké inekcie som bral vždy. Lebo proste prečo nie. Takže teraz to všetko poučím. OK, 20 000, 15 000 a 15 000. OK, nič moc. 20 000. Také trash veci som až vždy. Tu sú už asi inekcie, ale neviem. A nie sú tu stále. OK, sú tu stále. Tak som si všimol. Nie sú tu aj domku. Krásne, ja dúfam, že to nič bude lepšie. Inekcie daj. Nechcem. MPX, dobrá. A teraz to môžeme reálne všetko povazovať. 10, 4. To je jedna inekcia. No lepšie. MPX, 35. OK, MPX je drahá. Krásne sa to naučím. A potom iba zarobím z toho. Regeneration to je sem. Paradička, tak to sa to robí. Lacný vec. 3000. 3000. Ajajaj. A už to začína. Found some loot here. Dobrý typek. Štyrka. Nejaké armory. Teraz sem toto. Takže to tu vidím. Aj toto. Maska toto. Drahá vec. 15 000. Ďalší, daj sem. Som veľko bohatý, hoši. Koľko? OK. Toto je drahé. Toto je veľmi drahé, tieto inekcie. Vykrajem do všetky inekcie. Hihihi. No proto sa iba ľutíš. Nič nerobíš. Takže tak. Daj sem. Si vezmem 15 000, 6 000, ok, 2000 zahodím, 15 000 zaberiem. To je ale biznis, čo? 3100 MPX-ka. Dobre, pozrite. Mal som 35 000 a pozri, ktorý to zarobí. Iba z týchto inekcií, že? To nie je. To drahšie. No to nič. Už je faka. Ježiš. To nič.
Ale čo by som zahodil? Toto by som zahodil ešte a možno toto jedno. Kam zahodím tu? Tak, teraz som najdrahší. Co to má? Dokopy. To si tak nalutím sa. Úplne blboviny padajú. Ak by ste chceli ďalšie videjko inak z Areny Breakout, tak to podporte lajkom, odberom a tak ďalej, čo chápete. Pozerám, aké sú tu vecičky. Nie sú tu špatné veci, ale nevadí. OK, ukáž. Stopne nebude short, proste iba tak videjko. Takže 4 shorty, to je moc. Ty vole. 3000, 4000, 6, 15, 30, 3000. Tak. Dnes to urobím ťupky, ťuk. Tiek. Niečo som sa označil, ani niečo. Tu už ty pekne ďalách, jo. Tak pozriem sem. To zastěnalo zapnuté. Kámoško. Netrolte ma. Ďakujem. Tak čo som išiel tak počkať. Díky. M10. S tou som hral, tak to som aj dával. OK. No ale... To by bolo dobré dať preč. Je to trash. Found some loot here. Koľko? Jak sa to nazve? Plne na hovničko. Nič, tak ja myslím, že som tu nechám, no. To som nechcel zobrať. What the... Čo sa pokazilo? Vlastne nič. Ďalšie miesto? Nevadí, zoberiem takéto vecičky. Tak čo? To isté. 5,90 to je moc malá, ale je drahá. To nie je tak špatné. Ukáž. To moc lacno. Iba 15, to si kúpim za pár čuntov. Za pár šušňov. Vietnamcov. To je moc málo. Nič, to asi nie je poradne, no. Tu poradne nič není. Mám trochu veci. Idem zabíjať z toho typečka. DP12. To lepšie hlavne. Idem sem čeknúť. Je tu niekto? Haló? Pýtam vstupno. Prečo nie? Prečo by som nie? Keď to je to na zemi.
A tu je. Poď sem. Zabijem. Tak, poď. Sladko spínkaj. To mám profit. To by si chcel, čo? To som nechcel zobrať. To má 3000 toto. To nechcem mať viac ako to hodinka. Kreštivo. Found some loot here. Pekne som ukázal. Ach ja. Plné hovadiny sú to, kámo. 270 000, to je paráda. Jedna MPX-ka, no, tak to nie je moc dobré. Paráda. Má 3000, to iba ešte hodiny teč. Jedna, druhá. Som nemá v kúpu. Tak nič tu už nezoberám. Ešte to pozriem. Keby som už taký ten armor, ktorý tu vlastne máme cez rig, to by vôbec bol špatný armor. Spadnúť, poď. Seba správne jaj. Watch this location. Ne. To hovadiny mi tu padajú, však okej. Už by sme mali ísť do extraktu. Inak tu zomrieme. Hovadiny nám padajú. Pozriem to tak, tam bude armor, tak by som sa naučil ešte utekam. Tento nehľadám. Jo, tento hľadám. Tento vidíte a teraz mám veľa miesta na inekcie. Paráda. Dobré vecičky. Daj som inekciu. Time's running short. Don't leave your loot behind. Head to extraction. Daj sem. 1 minúta, no. Už by som mal letieť. To rýchlo naplním, no. Hovadinami vidíme. Bež. Let's extract here. 8 metrov, 80 metrov teda. Počkaj. Ďakujem. Nič, čo som. Už mám čas chvíľku. A fakt, že iba chvíľku. Toto sa... Okej. Už som tak čas 50 sekúnd. Sa 200, to je málo, kámo.
Nie wiem, ono дуже потрібно. Крім виставки. Не їдеш. Найс. Ну добре. Jak sam widejko patrzyło, nie zabudźcie lajk, odbiór, a czo? Czus!